Takže čaute, dnešného videa, v tomto videu sme zase na druhom kanáli, ak si tu stále ešte nedal odber, tak určite zanechajte na odbere, zapni si notifikácie, tu tuším nejak, pozeral som štatistiky, nejak 20 až 30% stále, čo nemajú ľudia odber, čo sledujú videá tieto, takže určite daj tam ten odber, zapni si notifikácie, poďme si po 8000, každý deň stále dávame video, dodržiavam to, čo som povedal v prvom videu a stále ideme, takže určite budem si veľmi vážiť, ak dáš like, ak si to stále, vážiš. Každopádne, čo chcem povedať ešte ako prvú vec, tak je... V prvom rade dal som preč overlay, také vecičky, čo máme na streame, čiže je to clean ako videjko. No a toto chcem povedať. 30 000 coinov. 30 000 coinov, čiže tie upgrady, čo včera vyšli, čo som hovoril, že ok, tak to je akože scam ako nič. My sme robili na našom účte 2 z untradeable hráčov a nepadlo nič. A videl som streamera, ktorý otváral ich nejak... možno aj 40, nepadol mu, tuším, mu padol iba Sojunku, takže fakt, videl som už aj v správach, ste mi posielali viacero, že proste áno, že proste pekoli, ste dvaja toho, blablabla, áno, keď máte šťastie, ale neoplate sa, je to proste scam, otvoríte ich 10, zaplatíte za to 30 000 hodnotu, dá sa povedať, a nemusí vám padnúť doslova, že nič, takže fakt je to veľký, proste veľký risk, a nemyslím si, že sa to oplatí, takže poďme sa pozrieť, čo si dneska pre nás EA prichystala o 19. OK, ďalší objektív už vyzerá, že nie. Skúsim to refreshnúť, že či náhodou, lebo ešte tam nevidím daily objektív, takže ešte sa to ako keby nerefreshlo, alebo jak to povedať. Takže skúsim ísť do squad battles, nech sa to akože načíta refreshne. No a som zaravý, čo je dneska? Dneska je útorok, možno garantovaný TOTS hráč z tejto, Saudskej Arábie. Vyšlo niečo. Osalte Chincho de Mayo. To neviem, čo je, sorry, ak je to nejaký, neviem, čo to je proste vôbec. Splnením tohto úkolu a získate neoporadný prémiový balíček zlatých hráču. Squad Battles. Mexičania. OK, toto sa dá urobiť s priateľom, easy. A toto je Squad Battles. 25 kapek, nejaké tie XPčka, OK, pohoda, aspoň niečo. Nikdy sa nebudem sťažovať naviac, že sú objectives, takže aj keď to nie je nič neuveriteľné, why not? Why not? Je to pek naviac, takže sa vôbec nebudem sťažovať. Tuto nám jej samozrejme, že nič nedala. No a poďme sa pozrieť na SBCčky. Čo? A či niečo vyšlo. Takže... Nádhera! Takže nám tu vyšla nádhera. OK, dobre, je to úcel niečo. Dokončte túto výzvu sa radšej z edície UEFA Champions League. Je to 15 kapek, je to tradable, ľudia. Je to tradable, čiže poďme sa pozrieť na požiadavky. 77 rating, 1 Champions League, obyčajný alebo zlatý, alebo teda zlatý hráč. Za 15 kapek, no ok. 77 rating, ako to nie je ideálne, ale nie je to zlé. Za 15 kapek tradable by som určite skúsil toto. Why not, ok? Vyskúšajte šťastie a uvidíte. Ok, toto sa vrátilo. Toto tu bolo minulý týždeň. Teraz to tu nebolo, teraz to vrátili. Takže to je nice, je to, už som to hovoril vtedy, je to ako toto tu. Ako tieto tu, upgrady. Lenže tam nemáte Gold Rare upgrade, ale máte tam proste tie bronzové až zlat a strieborné. Bronzové a strieborné, že? Jop, toto vylepšenie proste. A máte tu o jedného hráča naviac. Tu máte troch namiesto dvoch a tu máte štyroch namiesto troch. Takže nice. Why not? Premiéval by hráču Electrum, OK. Takže toto tu tiež nebolo a je to tradable. Takže ďalšia tradable SBC o nejaký ten pack. 75, OK, 10 zlatých hráčov. 75 chemistry. 2 angličania, minimálne 9 národností. OK, to nie je nič neuveriteľné, nie je to nič ťažké. Prejme bačo hráči Electrum, asi to skúste. Hovorím, je to tradable pack, takže môžu vám tam padnúť silvery, nejaké coiny sa vám vrátia. Z klubu to viete postaviť určite, keď máte proste, keď ste nezačali hrať náhodou včera alebo niečo, tak proste viete to postaviť, takže je to celkom easy. A to vyzerá, že je všetko, ak náhodou nepridali niečo do hráčov. Žeby, ligovka, saudská. Áno, updatli Saudskú Arábiu, takže poďme sa pozrieť, koho pridali. Na Saudskú Arábiu, damn bro. Táto karta vyzerá riadne dobre, bráško. Takže je to ďalšie 90 rated, chváli mi je, že toto budú teraz robiť s každou ligou. Možno už pridali EPL, možno pridajú zajtra, poďme sa na to pozrieť. Ale najprv chcem vidieť túto kartu na Futbine, takže refreshneme SBCčky, že či teda náhodou som niečo neminul. Jo, vyšli 4 nové SBC, takže nice, aspoň nejaké tie SBCčky opeky vyšli, čo je nice, aj keď nie žiadny hráč, ale vyšli aspoň tuto v... Aha? Už to majú. Takže Omar Al-Soma. Trojvidičkové skilly na EUčko, to není katastrofa. Štvorvidičková Weakfoot. Asi toto, preferujem toto, že trojvidičkové skilly a štvorvidičková Weakfoot na Strikerovi, ako keby to bolo opačne, že štvorvidičkové skilly a trojvidičková Weakfoot, hej? Tie Weakfooty sú fakt akože...
Weakfoot je dosť dôležitá túto FIFA, aspoň pre mňa, čiže 190 cm engine musíte asi na neho dať, si myslím. Jo, toto má perfektné všetko. Dáte na neho engine a je použiteľný. A s engineom je použiteľný. Neviem, ako bude hrať, lebo 190 cm, aj keď má dobrú agility, tak nebude ideálny. Proste bude sa otáčať pomalšie, ako väčšina hráčov. Ale na ligovku slušné. Pace, dobrá. Strelí veľmi dobre tiež. Fyzická sila veľmi dobrá. Prihrávky, dobre na strikera. Dribbling, veľmi dobrý, okrem... No akože má to dobré, ale musíte rátať do úvahy, musíte brať do úvahy tú výšku, hej. Čiže s tou výškou to bude trošku mohutnejšie. Ale je to dobré. Je to dobré, za ligovú SBC chválim. Takže poďme sa pozrieť, či updatli aj EPL. Jop, updatli. Takže to je všetko, že? Tuto, k tejto sekcii. Jop. Updatli EPL a vyšiel... 90 Team of the Season Maguire. A vyzerá použiteľne. Lebo on má veľmi zlú pace na jeho inform kartách. Poďme sa pozrieť, aký upgrade dostala táto karta. Takže Maguire. Majú ho už? Nie, on ho neukazuje len tu, že? Jo, tu je. Takže plus 21 pace jej. Big up. Bál som sa, že proste keď dostane touts kartu, takže bude mať 63 pace napríklad. Big up, toto sa mi páči. Mega upgrade na pace, aj keď stále není ideálna tá pace, ale je použiteľný. Takže, poďme sa pozrieť na to. 194 cm. V pohode rýchlosť, dobrý dribbling na obráncu, aj keď bude mohutnejší, lebo 194 cm a áno, viem, obre, stredný obránca, tam to není až tak vadiť, ale vždycky sa na to pozriem radšej, lebo keď je mršný ten obránca, tak to má, je to bonus, chápete, není to, že to potrebujete na ňom, ale je to bonus. Napríklad taký Sergio Ramos je celkom mršný relatívne, takže proste rýchlejšie sa hýbe, rýchlejšie viete prečítať prihrávky, dostať sa z miesta na miesto, dobehnúť hráča, rozbehnúť sa. Takže tu je menší problém toto tu, no to zrýchlenie a že bude mohutný je vysoký. Ale na stredného obrancu to nevadí až tak. Staminu to nevadí, na stredného obrancu 76 to není katastrofa. Fyzickú silu má inak okrem toho výbornú, takže nepotrebujete podľa mňa riešiť túto. Podľa mňa Anchor mu nemusíte dávať, fakt, tu nie. Podľa mňa Shadow, na 100% mu musíte dať Shadow. A vtedy je z neho fakt použiteľný obranca. Není neuveriteľný, ale je dobrý, je veľmi dobrý. Obranu a fyzickú silu má fakt, že perfektnú a pace má dostačujúcu, by som povedal. Nie neuveriteľnú, nie zlú, dostačujúcu na túto fázu hry, keď to bereme do úvahy s ostatnými. Takže nie je to zlé, na ligovku hovorím, nemôžete sa sťažovať, lebo ligová SBC to je proste doslova za grind a keď ste náhodou videli moje video na hlavnom kanáli, že ako zarábam coiny proste, tak... Viete, že proste dá sa to robiť počas hry, ani to negrantíte nejako, že musíte to hodiť coiny vyslovene, len tam postupne sa k nemu dostane. Nám tam tuším chýba iba pár tímov, takže ho tiež kompetizujeme a zejde sa nám do objectives a potom časom asi do SBCčky. Takže to je dobre, že majú TOTS design, je to TOTS karta, čiže môžete skompetizovať ligovku, ak to grantíte a máte TOTS hráča buď do hociakej inej SBC, alebo napríklad do garantovaného peku, kde potrebujete Team of the Season hráča. Takže toto chválim, veľmi sa mi páči, že vyzerá to, že budú to teda updateovať pri všetkých ligách. A tak, takže tuto už nevyšlo nič, čo nevadí, lebo aspoň vyšli 4 nové SBC o nejaké tie peky a vyšli dvaja hráči v ligových SBC, takže to je nice. A vyšli celkom dobrí hráči, by som povedal, hej, takže tak. Dobre, čiže to je všetko, I guess. Dajte mi vedieť, čo si myslíte o dnešnom kontente. Ja si myslím, že celkom good, nejaké tie tradable packy tam pribudli, nejaké tie upgrady, ktoré tam boli už aj minulý týždeň a celkom slušné karty do ligových SBC, takže tak. Takže tuším, že zajtra, čo je streda zajtra, tak zajtra asi vyjde garantovaný TOTS pack z nižšej ligy, z tej proste Saudskej Arábie a vo štvrtok by malo o 19.00 výjsť, ak to bude ako minulý týždeň, EPL Team of the Season garantovaný pack. Takže teším sa na nasledujúci content, celkom pohode dnešný content, v pohodičke hráči. A tak dajte mi vedieť toto v komentároch, či budete niekoho z nich hrať, či sa vám niekto z nich zíde, čo si myslíte o dnešnom kontente celkovo. Určite zanechaj like, ak sa ti video páčilo, nezabudni zanechať odber, zapni si notifikácie, aby si neprišiel o tieto videá. A vidíme sa pravdepodobne zajtra, takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa dneska, ak to pozeráš ešte toto v útorok pred 8, tak o 8 sa vidíme na streame na hlavnom kanáli z kariéry. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.